To najlepšia zabava, nie, to nie. Pred kamerou netacujem. Poď, neboj sa, však to je... Čo? Šap, šarap, šep. Čo chceš? Daj freestyle, však dobre ti išlo. Čo? Starý zadok? Oj. Šek. Počúvaj ma, hej, typek. A... Ale dobre, tak zabava ide, tak ideme spolu na to. Natočiť tu na niečo? Tu na, nechcel by si niečo lepšie natočiť? A máš niečo? Tu natoč. Nie, počkaj o zabavu, hrá. Počúvaj ma, ty Dobre, kokos. ideme do piče. Ja im ukážem takú zabavu, že som to... Tu na natoč. Počkaj, zabava. Pekne. Počkaj, hop, shut up, stand up, šik. Počúvaj ma. Ak budeš môj kokot vidieť na tej kamere, tak mi zavolaj, ty vole. Ty kokot. Čauce, Luze. Zabava graduje, duše bez duše, to krásne. My poznávame to, čo bolo. Nebám chlapci, to, čo spívame. My chlapci, to spívame. Máte. Jaro, teraz nechoď nikam. Šoko mi koko. Fajné pičovina, to je bombo. Poďte, Mario. Aký... To zabava, čo bolo, raz, dva, tri. On dá na mikrofón, pôjde na mikrofón. Čo bolo medzi nami. Italiano, vero? Máme to, čo bolo. My chlapci, počkaj, ozdova. My chlapci, raz, dva, tri, štyri, raz, dva, tri. My chlapci, spievame medzi nami. Italiano, vero? Chobotnica z Michova. Nepoznajú kapelu, ja som tá kapela, čo spievala pre nás. My sme tí chlapci, čo spievali iba čisto pre nás. My sme tí gradovači, čo spievali pre vás. My sme tí hiphopery, čo spievajú iba pre vás. Ganžu si dáme. To, čo bolo medzi nami, nič niekomu nepovieme a my chlapci sme tí, čo nám dávajú to, čo chceme my ostatní. Tí chlapci nám dávajú to, čo chceme my. Čo? O vine? Víno, to dobrá zabava, to graduje medzi náma. 12% dole, hore, 9 aj niekedy, aj viac dole. Zabávame sa s tým vínkom hore, dole. Zaspievame si červené, biele. Zaspievame si, keď sa opijeme, my chlapci sme na dne. Na dne sme z toho vína, keď sa zobudíme na tej lúke, sprostí od vína. To najlepšia zabáva pre Teskov zabáva.
To dobre, graduje to nie. Chlapci, my sme iba pre vás žijeme. My s vínom v ruke, my s vínom v ruke, my s vínom v ruke. Dávame vám to, čo vám treba. My chlapci vám dávame to, čo treba. My víno vám dávame od každého rána. My vám dávame to, čo vám treba. My chlapci spievame iba to, čo treba. Ha, ha, ha. To najlepšia zabáva, víno v ruke mať pred Teskom. To najlepšia zabáva. Ha, ha. Nerobí nás